Drahí bratia drý sestri, a drahé sestry, zdravím vás všetkých v mene pána Ježiša Krista. Pre nás naozaj netradične, ešte sme neboli takto na zume na nedeľu, alebo pri nedelných bohoslúžbách, ale dnes z viacerých dôvodov sme takto. Vďaka Bohu za to, že každý deň je nová milosť, každý deň je Boh ten istý, nevyčerpateľný, ten, ktorý nás chce zdvíhať a ja sa chcem modliť a byť Božím nástrojom k tomu, aby sme to všetci mohli aj tak prežiť dnes pri bohoslužbách. Chcem v úvode prečítať iba jeden verš z druhej knihy Samuelovej z 8. kapitoly a síce verš 14. druhú polovicu 14. verša, kde sa píše Hospodin pomáhal Dávidovi všade, kam sa len pohol. Z ekumenického prekladu som čítal. A e, toto je veľmi vzácný a dôležitý verš, ktorý sa dotýka života každého z nás. Dávid, ktorý bol mužom podľa Božieho srdca, ako nás písmo učí, on Boha poznal intimne, Boh sám ho ocenil tým, čo už som aj spomenul. Vyvolil si ho za kráľa nad Izraelom a vo svojom živote cez rôzne útrapy prešiel aj cez svoj pád, ale postavil sa, Boh mu odpustil a bol dokázaný v tom, že sa obrátil k Bohu po tom všetkom zlom, čo sa v jeho živote stalo a žil s hospodinom ďalej. A tu sa píše, že hospodin pomáhal Dávidovi všade, kam sa len pohol. Tu je dôležité vedieť, že aj náboh pomáha. Veď tak je to napísané v písme o Duchu svetom, Paraklétos, ten, ktorý je privolaný na podporu, na pomoc. Že on nám pomáha. To, že nám pomáha, je dôležité správne chápať. Lebo to, že nám pomáha, neznamená, že všetko urobí za nás. Ani to neznamená, že nás nechá úplne samých. Ale znamená to, že nám pomáha, že stavia aj stráže, stráži náš život, našu službu s nami, tak ako hovorí Žalm 127. Boh je dokonalý pomocník, čo znamená, že on vie, koľko pomoci potrebujeme, v ktorom čase ju potrebujeme a budeme potrebovať. On vie, koľko vecí má nechať na nás, on vie ešte lepšie ako my, či naše túžby, či naše modlitby sú adekvátne tým, tým dobrým e, veciam v našom živote, tomu najlepšom v našom živote. Lebo Boh je ten, ktorý sa neuspokojil, v písme vidíme, ani nie je taký, že by sa uspokojil s niečím priemerným, ale chce dať to najlepšie, to najlepšie do nášho života, z toho Božieho hľadiska. A tak chcem žehnať každému z nás, každému z vás, aby sme tomu mohli čo najviac rozumieť aj cez tieto bohoslužby, že hospodine je takouto pomocou, pomocou pre teba, ktorý chce, aby si prijímal to najlepšie, aby si dával aj to najlepšie Bohu, aj okolu, kde si. Nech Boh požehná celé tieto bohoslužby. Drahý kráľ, kráľ, pán páno, vzývame tvoje meno nad všetkým, čo sa bude dnes diať. Otec, vylievaj svojho ducha, občerstvuj ľudí, nasycuj, pane, buduj vieru a vzbudzuj vieru. Pane, vystri svoju právicu, aby sa ďali znamenia, divy, zázraky, to, čo ty chceš. Aj dnes ráno nech sú puta lámané, ľudia oslobodzovaní a to je meno a vyvýšené. Veď nás, Duchu Svetý. Amen. Amen. Keď si Boh, pán, keď ešte nemám ani slovo na ty vieš, čo chcem povedať. Lebo si blízko nás, lebo si s nami, páni. tak si to zastúdu. A tak to je, Pane, chválime ťa, že si s nami vo všetkom, čím prechádzame. A ty si bol, ktorý v našom služení, ty máš služenie, páni. A tvoje srdce je blízko pri nás. Sláva ti za to, ťa chváli, 此次。 ty máš, Pane, pre nás cestu spasenia. buď pánovi, bratia a sestry, že sme sa mohli modliť a že pán odpoveda na modlitby. On je verný tomu, čo povedal vo svojom slove a potvrdzuje to v našich životoch. Tak pôjdeme ďalej v Božom slove pod vedením Svetého Ducha. Budem sa modliť a pôjdeme spoločne k Božiemu slovu. Vďaka ti, Svetý Duchu, vďaka ti, Hospodine Bože. Ďakujem ti za zhromaždenie tvojich svetých aj takto online. Bože, tak modlím sa, aby si nás viedol ďalej, aby si hovoril, aby si cítil, pouzbuzoval, oslobodzoval, uzdravoval to všetko, čo tvoj ľud potrebuje aj teraz v mene Ježíš. Amen. Amen. Budem čítať, bratia a sestry, z ekumenického prekladu 32. žalm. Od prvého verša teda tento žalm znie takto. Blahoslavený, komu je priestupok odpustený a hriech prikrytý. Blahoslavený človek, ktorému hospodin nepočíta vinu a v ktorého duchu nie je podvodu. Kým som mlčal, chradli moje kosti a celý deň som nariekal. Veď dňom i nocou doliahla na mňa tvoja ruka. Moja životná sila vysychala ako v letné páľave. Vyznal som ti svoj hriech a nezatajil svoju vinu. Povedal som, vyznám hospodinovi svoje priestupky Ty si potom odpustil vinu môjho hriechu. Nech sa preto k tebe modlí každý zbožník, kým ťa možno nájsť, aby ho veľké záplavy nedostiahli. Ty si moja skrýša, ochrániš ma pred súžením, zahnieš ma radosťou zo spásy. Poučím ťa a ukážem ti cestu, ktorou máš kráčať. Poradím ti a budem ťa mať na očiach. Nebuďte bez rozumu ako kvoň a molica, ktorých silu treba krotieť zubadlom, a úzdov, inak ich neovládneš. Bezbožník má mnoho bolestí, ale ten, kto dúfa v hospodina, bude zahrnutý milosťou. Radujte sa a jasajte v hospodinovi spravodlivý. Plesajte všetci, čo máte úprimné srdce. Takže Dávid e, žil svoj život viery. Už sme dnes počuli v úvode o Dávidovi. Aj Janko slúžil a hovoril o Dávidovi. Božie slovo hovorí o Dávidovi. Boh sám hovorí o Dávidovi hovorí takisto aj o mne, aj o tebe. Niečo hovorí. Dokonca počúva aj, čo my hovoríme. A mnohé veci e, sú rozhodnuté a dané do reality dneška, zajtrajška a tej budúcnosti, ktorá je pred nami. Podľa toho, čo sa naozaj hovorí, podľa toho, čo hovoríme, sa často dejú veci potom v našej realite, každodennej, v duchovnej realite. Podľa toho, čo Boh hovorí, sa absolútne rozhoduje konečným spôsobom o tom, čo sa bude diať. Preto je dôležité, keď aj dnes hovoríme a ukazujeme na komunikáciu medzi Dávidom a medzi Bohom, aby sme to v tom videli, že tá komunikácia Dávida s Bohom, tak ako aj moja komunikácia s Bohom, tak ako vaša, tvoja komunikácia s Bohom, určuje, čo sa deje a čo sa bude diať v budúcnosti. Teda Dávid Milovaný, hej, to znamená jeho meno, viete, hej, Dávid, hovorí blahoslavený, komu je priestupok odpustený a hriech prikrytý. Napríklad v 5. kapitole Matošova Evangelia páni, že hovorí o niektorých blahoslavenstvách. Tu takisto písmo hovorí o blahoslavenstvách. V našom živote nám Boh dáva spoznávať blahoslavenstvá, blaženstvo, požehnanie, prospech, e, milosť. To všetko dobré, čo blahoslavenstvo v sebe obsahuje, pri rôznych situáciách v rôznych prípadoch zápasov v našom živote. Tu ide o zápas, o ktorom teda Dávid píše a síce blahoslavený, požehnaný, naplnený, obohatený, blážený človek, ktorému je odpustený priestupok a hriech je prikrytý. Dám takú rečníckú otázku, bratia a sestry, že či poznáš toto blahoslavenstvo, či s tým máš skúsenosť. Toto blahoslavenstvo je totiž podstatné blahoslavenstvo. Podstatné je odpustenie hriechov. Ak by sme nemali odpustenie hriechov, tak všetko ostatné stráca zmysel v súvislosti s väčšnosťou, ale takisto aj s časnosťou v zmysle, že tá časnosť potom je iba časom mŕtvych skutkov. Nech Boh je milostivý každému z nás, aby sme toto mohli prežívať na každý deň, lebo to aj potrebujeme na každý deň. Prežívať toto blahoslavenstvo, že nám hriech, prístupok Boh odpúšťa a hriech je prikrytý. V starom zákone sa hovorilo, že prikrytý. Dnes očistený, naozaj úplne očistený. Hej. Prvý list 1. liza 1.9 poznáte. Hej. A toto tu vlastne, e, teda poviem tam, verš, aby som bol biblicky presný. Teda ak vyznávame, keď vyznávame svoje riechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil naše hriechy a očistil nás od každej neprávosti. Teda tu potom, ten David teda píše, blahoslavený je človek, ktorému Hospodin nepočíta vínu. Čiže tu je to blahoslávesto, ktoré je nevinutnou súčasťou nášho každodenného života. Že je nám hriech odpustený, že je hriech prikrytý novozákonným spôsobom, teda očistený a že Hospodin nám nepočíta vínu. A v našom duchu nie je žiadnej cti, v našom vnútornom človeku nie je žiadneho pododu, nie je žiadneho klamstva. Lebo tam, kde hriech nie je odpustený, kde je hriech, nepriateľ má právo na klamstvo. Temnota, hriech je priestor, kde bude pôsobiť ten zlý. Čistota, svetosť je priestor, kde pôsobí svetý duch. Ak Boh vidí nejakú nečistotu v živote človeka, chce ju očistiť, aby nepriateľ nemal právo a priestor pôsobiť v živote človeka. No a Dávid tu píše o tom ďalej, čo sa dialo, keď mal diabol právo pôsobiť v jeho živote. Hovorí v 3. a 4. verši. Kým som mlčal, teda keď som ešte nevyznal svoj hriech, chradli moje kosti a celý deň som nariekal, veď dňom i nocou doliehala na mňa tvoja ruka, moja životná sila vysychala ako letné páľave. Teda toto prežíval. Môžeme si nastaviť zrkadlo aj teraz cez toto slovo Božie. Čo z toho aj my prežívame, ak, ak hriechy nie sú vyznané, ak neprežívame Božie odpustenie? Tu je napísané, David hovorí, kým som mlčal, keď som ešte nevyznal svoj hriech, moje kosti chrádli, moje telo prežívalo e, ťažké chvíle. Cítil som to až v kostiach. Niekedy ten hriech má dôsledok aj na fyzické telo. Človek sa cíti ubitý, má ťažký pocit na hrudi, môže, môžu ho boleť nohy, hlava, kosti. Na viacerých miestach o tom sme hovorím rôznymi spôsobmi. A tu tiež David hovorí, že ten hriech, alebo dôsledky toho, že som ešte nevyznal hriech, sa dotýkali môjho Tela. A celý deň som nariekal. Čiže smútok. Nariekal. Celý deň nariekal. Tak neviem, či ste niekedy kvôli tomu, že hriech nebol očistený, význaný, či ste nariekali. Či vám bolo ťažko? Takto. Ale ten hriech, ak človek nevyzná, ak nedá do poriadku svoj život, prináša toto. Smútok, pláč, trápenie, a dňom i nocou, David píše, doliehala na mňa tvoja ruka. Prečo? Aby ho trápila? Nie. Aby ho z toho vyviedla. Duch Svety usvedčujúcim spôsobom doliehal na Davida. Vyznaj svoj hriech. vyznaj svoj hriech. Moja životná síla vysychala. Ľudia nemajú, ak nemajú význaný hriech, tak nemajú životnú sílu. Chýba im inšpirácia, chyba im motivácia do ďalších dní. A ako v letnej páľave vysýchala moja životná sila. Strácal som silu. A vtedy sa rozhodol urobiť to, čo je veľmi dôležité pre každého z nás, aby sme takto žili. Vyznal som ti svoj hriech a nezatajil svoju vinu. Vyznal Bohu hriech a nezatajil svoju vinu. Naozaj toto je iným spôsobom nezdolateľný problém v živote človeka. Problém viny, problém hriechu. Už je vyriešený problém viny, problém hriechu, ale bez Krista bez jeho obete, bez živého pôsobenia živého Boha, cez živé pôsobenie Svetého Ducha, to nevieme riešiť. Ani vinu, ani hriech. Ľudia sa môžu hnevať na Boha, svoje obvinenie posunúť na Boha. Tak aj sa jeho vystalo v obrovskom súdení, v ktorom bol. V posledných kapitolách vidíme, že Boh mu hovorí, aj mňa chceš odsúdiť, aby ty si zostal spravodlivý. Jo. Pretože nevidel svoj hriech, ale potom Boh ukázal, naozaj videl, že dúfal vo svoju spravodlivosť, nech Božiu. Okrem iného, toto bol jeho problém, alebo vidíme to v písme, že od toho potrebovali byť očistené. A Tak učinil pokánie. Už nevidel, že všet... ja som najspravodlivejší, dokonca aj viac ako Boh. Čo hovorím v pokore, samozrejme, pretože prešiel ohňom bol to dokázaný Boží človek, ktorého si Boh ctil tým, že ho vyzlihol a povedal v prvej kapitole, že nebol na zemi podobného takého bohábojného muža, ktorý sa bojí zlého a bezúhonného. Ale vo svojom živote dúfal vo svoju spravodlivosť v Božiu. A z toho bol vyvedený. A potom hovoril, že uznávam, pane, ja sa ťa budem pýtať, a ty ma pouč, lebo som mal postoj opačný. Že ty sa ma pýtaj, Bože, a ja ťa poučím. To vidíme v tých posledných kapitolách. A tak, a tak ľudia niekedy môžu Boha obviňovať, ale to je omyl. To je omyl, pretože Boh nie je vinný, ale Boh je milosrdný, ktorý berie od nás viny a dôsledky vín. To nehovorím len z teórie, ale hovorím to z teórie, ktorá je spojená s praxou mnohých ľudí v živote, v písme, okolo mňa, aj v mojom samotnom živote. Náš zápas nie je ľahký. Ten zápas, o ktorom tu píše David, to nie je ľahké to nie je také, že tak si vychutáme život s pánom, všetko je krásne, ako sa hovorí, slnko svieti, he, život nám chutí, žiadne problémy, ťažkosti. Nevidíme to, že to tak bolo nikde v písme. Ale mohli byť obdobia, keď ľudia prežívali radosť, keď prežívali požehnanie, ale prišli aj zápasy, aj skúšky a museli zase prebojovať tie obdobia, aby mohli prežívať radosť, Museli nájsť potešenie aj v súžení, ako píše v 4. kapitole listu Filipinov, napríklad Pavol, že sa radovala súženie, lebo našiel to v Bohu. No ale teda ten boj nie je ľahký. Ten boj, kedy nepriateľ trápi človeka, pretože nie je významný hriech, pretože nie je v poriadku život človeka a cíti to na tele, cíti to v duši, je tam smutok, je tam chradnutie v tom tele, životná sila sa stráca. Človek, keď vyzná svoj hriech keď si uvedomí z princípu, že aj keď sa mi zdá, že Boh urobil zle, on neurobil zle, ale diabol sa nejakým spôsobom dostal do mojho srdca, oklamal ma a v mojom duchu teda je lstí, v mojom vnútornom človeku je niečo, čo nie je v poriadku. A tak David toto uznal a vyznal hospodinovi svoje priestupky. A keď vyznal hospodinovi svoje priestupky, tak mu Boh odpustil jeho hriechy. Toto bola jeho skúsenosť. A potom hovorí, nech sa preto k tebe modlí každý zbožný. Každý zbožný potrebuje vyznať svoj hriech, priestupok, aby mu boli odpustené hriechy, aby sa strátili tie negatívne veci, ktorými tlačí diabol na životy ľudí, ak nevyznajú svoj hriech. Teda každý zbožný nech toto prežíva. Nech sa k tebe modlí, kým ťa možno nájsť, aby ho veľké záplavy nedostiahli. Pretože môžu byť veľké záplavy, môžu byť horšie veci. Ak človek žije v hriechu, tak to nebude, ako sa hovorí, od 5 10, ale od 10 k 5. To bude horšie. Preto je dôležité, pričom nikomu neprajem, aby to bolo horšie, ale vidíme to v písme, to je princíp, že čím viac priestoru dá človek diablovi, tým horšie to je v živote človeka. Preto čím skôr sa treba vymaniť z pascela diabla, z osidla lovca, ako horšom 91, on ťa odtiaľ vytrhne z osidla lovca. Ale vtedy, ak budeš mať k hospodinovi svoj príbytok, ak budeš odpočívať v tloni všemohúceho, lebo budeš bývať z kríši najvyššieho v jeho príbytku, a to aj tým spôsobom, že vyznáš svoj hriech a vrátiš sa do poslušnosti voči Bohu. A tak potom budeš hovoriť, ty si moja skrýša, u teba sa schovalo, no? tu mám tvoňu, tieň, požehnanie, ochranu, odpustenie, ochrániš ma pred súžením, Dávid potom vyznal. Najprv bolo mi ťažko, kým som svoj hriech nevyznal. Ale keď som ho vyznal, už to odišlo. Pán ma chráni pred súžením a zahrňa ma radosťou zo spásy. Zmena, keď človek vyzná svoj hriech, zrazu prežíva Božiu ochranu, že hospodin je moje skrýšou a že je mu radosťou zo spásy. A potom počuje hospodina, ktorý mu hovorí. A toto mne Duch Svetý často pripomína. Máme to aj my na chladničke, máme verš, teda pripnutý, Magnétku hej, s veršom týmto. Poučím ťa. My to máme v hráčkom preklade, toto je ekumenický. Poučím ťa a ukážem ti cestu, ktorou máš kráčať. Poradím ti a budem ťa mať na očiach. Roháček prekladá, že radiť ti chcem a moje oko bude bdeť nad tebou. Ukážem ti cestu, ktorou máš kráčať. Čiže Boh ťa vyučí ceste, po ktorej máš kráčať. Poradí ti a bude ťa mať na očiach. To je tá pomoc, o ktorej som hovoril v úvode zhromaždenia, že Boh pomáhal Dávidovi. Boh ho poučil, ukázal mu cestu, ktorú má kráčať, poradil mu a mal ho na očiach. Aké dôležité, brada, sestra, aby si toto prežíval že ťa poučí, že ti ukáže cestu, ktorou máš kráčať, že ti poradí a že ťa bude mať na očiach, že to budeš prežívať. Boh je v tom verný a aj to tak prežívam. Aj ma poučuje, aj mi ukazuje cestu, ktorou mám ja kráčať, lebo je mnoho nástrah, kedy človek môže byť poučaný všeličím a je mnoho nástrah, kedy človek môže vidieť cesty rôzne, ktorými by sa mohol uberať. Ale ako písmo hovorí, že mnohé cesty sa zdávajú byť človeku dobrými, ale nakoniec sú to cesty smrti. aj to som videl, že je dôležité, aby Boh ma poučal a ukázal mi cestu, ktorou ja mám kráčať. Tak je dôležité, aby teba Boh poučal a ukázal ti cestu, ktorou ty máš kráčať. Poradím ti a budem ťa mať na očiach. Poradím ti. Boh je v tom verný. Ako som aj v nedávnej minulosti slúžil o tom, že náš vzťah nevisí predovšetkým na nás, ale na Bohu. Inak povedané, Boh to všetko drží v rukách ja v tom vzťahu robím ten menší diel, ne väčší. To nie je o tom, že keď mne sa veci vyšmiknú z ruky, už sa vyšmiknú z mojho vzťahu s Bohom. Nevyšmiknú sa, lebo môj Boh je mojou nádejou. Ja dúfam v jeho spravodlivosť, v jeho silu, v jeho neochvejnosť, v jeho neotrasiteľnosť, v jeho vernosť, v jeho pomoc, v jeho uzdravenie, v jeho oslobodenie, v jeho predurčenie, v jeho prozreteľnosť. Takže moja to jednoznačne závisí predovšetkým na Nie na tebe. To hovorím pre uvoľnenie a pre uvedomenie si pravdy. Lebo niekedy má človek pocit, že ten vzťah absolútne vysí na mne, keď je niečo neurobím, tak to Boh nie. Nie. Boh je ten, ktorý ťa drží vo svojej ruke. Boh je ten, ktorý ťa chráni vo svojej ruke. Boh je ten, ktorý ťa osvieča z riechu. Boh je ten, ktorý ti dáva novú silu, ktorý ťa uzdravuje, ktorý ťa oslobodzuje, ktorý ťa poučí. Ukáže ti cestu, ktorú máš kráčať. Nie je to tak, že ja poučím pána a ukážem mu cestu, ktorú máme s ním kráčať. Nie. Pán poučí mňa a ukáže mi cestu, ktorou mám s tým kráčať. Poradí mi a budeme mať na očiach a teba tiež. A potom tu Dávid hovorí, teda nebuďte bez rozumu. Rozumejte, použite svoj rozum na základe všetkého, čo sa aj dnes hovorí. Použite svoj rozum a nebuďte ako kvoň a mulica, lebo tie majú silu, ale treba tú silu krtiť zubadlom a úzdou, inak ich neovládneš. Alebo iný preklad hovorí dolaček, aby si či ti neoblížili. Aby neoblížili sami sebe, aby neoblížili tebe. Tak je potrebné krotiť ich silu zubadlom a úzdom. Toto určite Boh nechce robiť, aby ľudia museli byť takto um, zastavovaní. Ale ak idú tak, ako by bez rozumu, aj to sa môže diať, že sú takto zastavení. A ja som bol vo svojom živote takto zastavený, ak som išiel takýmto spôsobom. Nie je to vôbec príjemné, ale je to zachraňujúce. A práva aj v tom je to, že na Bohu náš vzťah vychce, že on ťa zastaví, že nedovolí, aby bol tvoj život zničil, pretože ty ideš bez rozumu. Nech nás Boh chráni, nech nás vedie a nech sa v nás formuje poslušné srdce, aby sme toto nemuseli prežívať. Pretože my si často myslíme, že vieme, ale my často si myslíme, že vieme, ale Boh presne vie, čo to znamená? My si myslíme, že vieme, čo máme robiť. My si myslíme, že vieme, ako sa máme modliť. My si myslíme, že vieme, čo je najlepšie. A to niekedy môže byť milné, lebo to si myslíme, že vieme. Ale niekedy môžeme rozumieť veci. A dal by Boh, aby sme čo najväčšie rozumeli. Ale to, čo je absolútne isté, je, že Boh vie, ako to má byť. Že Boh vie, čo je dobré. Že Boh pozná cestu, ktorá je bezpečná. Boh pozná riešenie. Boh má v ruke tvoj život tak je dôležité s ním o tom komunikovať, aby si sa nepomýlil, aby si nepoblúdil, aby si nemusel prežívať to, že v svojom živote bude úzda a zubadlo a bude tam nepriateľ posbiť na telo, na dušu utláčajúc ťa, ale že ťa Boh posunie do toho, že bude v živo skrýšiť, že ťa ochrani pred súžením a že ťa zahrnie radosťou zo spásy ako duch. V tomto 7. verši píše Dávid. A tak David ďalej pokračuje. Bezmožník má mnoho bolestí, ale ten, kto dúfa v hospodina, bude zahrnutý milosťou. Ten človek, ktorý koná bez Boha, ktorý rozmýšľa bez Boha, ktorý sa búri Bohu, ktorý sa mu vspiera, má mnoho bolestí. To je konštatovanie. To nie je to, že by to tak Boh chcel, alebo že by to tak malo byť, aby človek prežíval mnoho bolestí. Ale je to konštatovanie na základe skúseností aj Dávidových, že bezbožník, keď, keď človek sa dostane do takéhoto bezbožného postoja, spôsobu života, má mnoho bolestí. Bolesť. Niekedy ľudia chcú byť uzdravení z bolestí, ale e, potrebuje naprv sa sa zriezť bezbožnosti. Hovorím niekedy, nestále, pretože niekedy bolesť je zápas, kedy my potrebujeme vybojovať, oslobodenie od bolesti. Ale sú aj také prípady, a predovšetkým tu písmo hovorí, že ten, kto bez Boha žije, tak ako Dávid prežíval tie bolesti, kým nevyznala svoj hriech, tak aj každý jeden človek, kým nevyzná svoj hriech, bude prežívať mnoho bolesti. Aj na tele, aj v duši. Môžu byť v rodine. Nech Boh chráni. Naozaj nech Boh chráni každého z nás. Ale tá ochrana je aj v tom, že ľudia sa približia k Bohu, že sa k nemu obrátia, že vyznajú biblický svoj hriech. Ale ten, kto dúfa v hospodina, ten, kto dúfa v hospodina, nielen postojom srdca, že povie pane, mám ťa rád, ale žijem si, ako chcem. Nielen tak, mm, veľmi pekné tie Božie verše, naozaj veľmi pekné sú tie žalmy, no ja tak nemôžem žiť. Ja musím, ako, ja mám prca, no tak ako neber to tak vážne úplne, no tak pozri, no život je predsa len trošku iný a tak ďalej. Rôznymi spôsobmi diabol ľudí zvádza, kvôli tomu, aby neboli zahrnutí milosťou, ale aby mali mnoho bolestí. Ale ak dúfáš v hospodina, tým, že žiješ vieru, že si dokázaný vo viere, tým, že tvoja viera je ukázaná v skutkoch, tak môžeš prežívať, že si zahrnutý milosťou. Toto je Božia vôľa. A tak radujte sa a jasajte v hospodinom i spravodlivý. Radujte sa a jasajte v hospodinom i spravodlivý. Tí, ktorí si ospravodlňovaní, sú vyhlásení za spravodlivých tak tí môžu naozaj sa radovať a jasať v hospodinovi. Ako sa to stane? No určite tak, ako aj Dávid to prežil. A v tomto žalme o tom píše, že vyznal svoj hriech, Boh mu odpustil tento hriech a potom prežíval, že hospodin jeho skrýšol a že, že ho chráni pred súžením, že ho zahrnie radosťou zo so spásy. A tak človek môže prežívať aj to, že sa bude radovať a jasať v hospodinovi, pretože bude mu odpustený hriech, bude očistený od hriechov, a bude spravodlivý, teda inak povedaná, vyhlásený Bohom samotným za spravodlivého, pretože Kristus jeho spravodlivosťou, pretože Kristus e, mu zabezpečil očistenie, odpustenie, uvoľnenie, tak veľmi to potrebujeme. Plesajte všetci, čo máte úprimné srdce. My vieme, či v našom duchu, či v našom vnútri je tá lesť, alebo ten podvod, o ktorom píše Roháček, ktorá e, e, teda prekladá že človek, ktorý nevyznal ešte svoj hriech, tak v jeho srdci, v jeho duchu, v jeho vnútornom človeku teda je ten podod alebo lesť, nejaká lož diabla. Ale keď má človek už očistené srdce, tak môže plesať. Halelúja. Určite toto je Božia vôľa, aby si plesal čo najviac v e, hospodinovi. A tak potrebujeme byť aj chránení pred súžením, tak ako Dávid tu píše. Ochrániš ma pred súžením. Ale potrebujeme žiť podobne ako on. Tento Dávid takto žil. Keď žil s hospodinom, potreboval vyznávať svoje hriechy, potreboval sa očistovať, potreboval v prítomnosti Božej spoznávať svoj hriech. A teda ak človek má vyznať svoj hriech, potrebuje najprv spoznať svoj hriech. Viete, že v 16. kapitole, ani podľa Jána, je písané o duchu svetom, že príde a poučí, alebo usvedčí, tiež by sme mohli povedať, svet, teba, mňa, ľudí z hriechu. On. Teda tam je začiatok toho, že človek vyzná svoj hriech. On poučí svetu hriechu. My sami ani nevieme, čo máme vyznať. Niekedy ľudia vyznávajú všeličo toľko, že sa až začne obiňovať sami a už to nie je usviečanie a pomoc svetého ducha, ale obíjanie to tým zlým diablom. Lebo sa ľudia vyznávajú všetko možné a trápia sa. Ale nie tak to má byť. Duch Svetý nás usvieča. On nám ukáže, dá nám porozumenie, že je tam nejaký hriech, ktorý treba vyznať, treba ho opustiť. Lebo vyznať svoj hriech určite z gréckého pojmu v, te, v liste 1. liste 1.9, tam je ten zmysel, že uznať ho, vyznať ho, oľutovať ho, vyznať ho a povedať, urobiť rozhodnutie, páni, nechcem už viac rešiť. Nemôžeme povedať, že už nebudem viac rešiť, lebo to nevieš, či nebudeš. Nech ti Boh pomáha, aby si nehrešil, ale môžeš povedať, nechcem už viacej, páni, nechcem, pomôž mi. A v tom je to vyznanie hriechu. Duch svedčí usvieča, duch svetý usvieča z riechu. Aj v tom ti pomáha. Tak je dôležité žiť vo vzťahu s Bohom. Čo najbližšie, aby ti mohol ukázať, aby ti mohol dať ľútosť nad riechom, Je dôležité, aby si nezatvrdzoval svoje srdce, lebo potom v tvojom srdci bude pôdok, bude tá lesť A môže byť oklamaný, zatvrdnutý voči Bohu, voči sebe, voči iným ľuďom. Ale ak bude žiť v blízkosti Božej, Boh ťa upozorní, zastaví ťa a povie, nehovor to, ospravedlň sa, vyznaj svoj hriech, nedívaj sa tam, ani trošku sa tam nedívaj, napríklad. Ani trošku, ako dá vyznala, nepostavím si pred oči veci Beliala. Nebudem sa dívať na hriech, ktorý by ma mohol pošpiniť. Nebudem hovoriť zlé, lebo z každého prázdneho slova ľudia budú skladať počet súdny deň. Nebudem rozmýšľať zlé, pretože Boh sa díva do môjho srdca. Pretože Boh nenávidí aj zlé myšlienky v srdci tak nás písmu učne na vecerých miestach písma. A tak potrebujeme naozaj v blízkosti Božej uh, byť taký upozorňovaní. Ja mám na to napríklad svoju manželku, keď je pri mne. Keď som oblečený takto, tak ona pri ukáže, počkaj Redko, čo tu máš? A ukáže mi. Alebo už sa aj stalo, lebo som sa sám nevedel, že som bol zhromadžený, mal som tam manželku a niekto by šiel, počkaj Redo, čo tu máš? Ale tak upravil niekto, alebo očistil, No a toto robí Svetý Duch dokonale. On vie, ako, ako vyzeráš v duchovnom slova zmysle v srdci. Ty sám nie. Tak potrebuješ, aby ťa Duch Svätý usviečal z riechu, aby ťa potom poučilo spravodlivosti. To, čo znamená, že Kristus išiel k Godzovi, ho nevidíme, ale vidíme ho vierou. V tom je tá spravodlivosť, lebo spravodlivý bude žiť z viery. V tom je tá spravodlivosť z viery, že už ho nevidíš očami, ale vierou že keď zatvoríš oči, môžeš vidieť lepšie, ako keď ich máš otvorené, lebo prežíváš Božiu prítomnosť a počuješ Jeho hlas. Teda z viery je tá spravodlivosť, im budeš veriť podľa slova Božieho, že sa budeš k nemu blížiť a že pre teba bude rozhodujúce to, čo prichádza z neviditeľného sveta, od tvojho Boha pre tvoj život. Tia poučia aj o tom a poučia aj o tom, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Vláca tohto sveta, diabol je už odsúdený. A čokoľvek ľudia príjmajú od diabla, to nepriniesie nič iné, ne. len dôsledky odsúdenia do ich života. Len dôsledky odsúdenia do ich života. Duch Svetý z toho poučí. Duch Svetý ťa chce vyvieť. Chce ťa uvedzať do každej pravdy. Chce ti pripomenať slova pánove, Chce spoločne svedčiť s tebou o Ježišovi Kristovi. Chce ti pomáhať, pretože to je na to. On, podľa 8. kapitoly rímským, sa prihovára vzdychmi nevysloviteľnými za teba. Lkaním nevysloviteľným. On je ten, ktorý ťa vyučuje, ktorý v tebe vzbudzuje vieru, on je ten, ktorý sa o teba stará a ktorý je tvoj dokonalý priateľ. A tak, ako som v úvode zhromaždenia povedal, že hospodin pomáhal Dávidovi všade, kam sa len pohol. pohol. Naozaj on je tu, aby nám pomohol. On je tu, aby nám pomohol. Je dôležité s ním spolupracovať, učiť sa spolupracovať a vidieť jeho pomoc. Pomoc dokonalého všemohúceho Boha, ktorý ti dáva úlohy, chce, aby sa aj ty niečo robil, čo máš urobiť, nielen niečo, presne čo máš robiť, a on robí to, čo on má robiť. tebe žiť s ním vo vzťahu. A tak aj teraz sa budeme modliť, aby sme sa k nemu takto vrátili. Aby si mohol vyznať svoj hriech, ak je treba. Aby si sa mohol rozhodnúť, že opustíš svoj hriech, že sa oddelíš od hriechu a že nebudeš hrešiť. Nech ti pán v tom pomôže, aby si prežíval to, čo tu Dávid v tom 32. žalme píše. Ty si moja skrýša. Ochrániš ma pred súžením a zahrnieš ma radosťou zo spásy. Sláva živému Bohu v mene Ježiša Krista. Ďakujem ti, Svetý Duchu.